Deň 3 v Českej republike, alebo v Čekii s Mallory. A dneska tu máme aj Máriu. Čau, Mária. Máriu som stretla, si predstavte, s Mallory, keď sme boli na Bonaire, na tom ostrove v Karibiku minulý rok. Po roku sme takto spolu, kamarátime sa, aj s jej manželom. A ideme si tu na užiť troška Karlštejn, lebo Mária s Martinom bývajú dosť blízko, tak sme si tu urobili zastávku. Tunak dávame medovinu, nech vyskúša. V Amerike také nemajú. My si dávame višňovú a... Almond. Almond, to je... Jak sa povie almond po naši? Mandle. Mandle, ďakujeme. Mandlovú. Díky. Áno, nečítam, ja nemám okuliare dneska. No, ďakujeme pekne, majte sa. Díky. Na zdravíčko. Mel, do you like it? Thank you. Why are you choking? It's good, right? Nahoru je to veľmi dobré. Mária, čo povieš? Vynikajúce. Aká je tá almondová, mandlová? Ja myslím, že mám tiež višňovú. Ne? Did you switch? Did I switch them? Ups. Včielky opelujú, je. Yeah. Tento rok v lete fakt nemali sme ani jednu čerešňu. Vôbec nemal kto opeliť asi tie kvietky, tie stromy. Všetko je to úplne dodrbané s prepáčením. Tá príroda, a to sa mi páči, kde to dávali, v nejakom štáte. Som videla v správach v Amerike, dávali, že vysádzajú lúky priamo preto, aby včely tam mohli byť a opelovať kvety. Kdežto v Kalifornii vám zakazujú mať lúky alebo trávy teda doma, chcú, aby ste ich zmenili štrkom, skalami, pretože je nedostatok vody. Takže ja si myslím, že tým, že ľudia sa zbavujú veľa trávy a zelenie, sa dá povedať, v LA, tak máme menej aj tých včiel. To je záchod. Kedysi to bolo samozrejme drevené a bola tam latrína, diera. Ale tak to vyzeralo nejak. Konečne som videla Karlštejn. Vždycky som sem chcela prísť, konečne sa mi to podarilo. Samozrejme, Američanka sa musí dotiahnuť. No a nič, ideme teraz Máriu vysadiť doma a utekáme chytro, lebo ideme ešte do Kostnice a potom pôjdeme naspäť na Slovensko. Tak sme na našej poslednej zastávke, čo je Sedlec, tu na ten kostol, vlastne kostnica sa to volá, že z ľudských kostí. Je to úplne úžasné, ak si neboli, určite choďte, unikátne, a pre mňa to bolo úplne fascinujúce vidieť, že niečo, ako môže byť niečo také krásne, vytvorené z niečoho takého, nechcem povedať škaredého, lebo nechcem nazvať ľudské kosti ako niečo škaredé, ale niečo také, neviem, vy mi to pomenujte a napíšte pod video. Nuka sa nemôže ani natáčať, ani fotiť. Pýtala som sa prečo. Povedali, že veľa ľudí sem chodilo fotiť, ako sa to povie, neslušné fotky. Koľko razy dievčatá v spodnom prádle sa fotili vlastne s tými pozostatkami ľudí a s kostiami. Tak to museli proste zatrhnúť. Ľudia si myslia, že toto je výsava kostí a neuvedomujú si, že toto je posvetné miesto.
A takisto, že vraj včera tu boli nejaké dve Nemky, čo čúrali a tu na cintoríne pri nejakej hrobke. Takže oni to úplne nechápu a ľudia sú nevychovaní, neslušní. A tak museli bohužiaľ zatrhnúť aj to fotenie a natáčanie, aby potom všade tam na Instagrame nenachádzali fotky, ktoré im doslova prevracali oči. Takže to bolo toľko z dnešného výletu, alebo vlastne z tohto trojdňového výletu, kde som Mallory zobrala po Prahe a Českej republike. Vzala som ju presne tam, kam chcela ísť. Toto už niekoľko rokov snívala vlastne vidieť a hlavne vlastne tento sedlek, čo dnes sme teraz. Takže sen sa jej splnil. Môžeme spokojne odísť naspäť na Slovensko, pretože ona potom ide do Rumunska. Ale než pôjde do Drakulovho hradu, tak ju ešte vezmem na Bojnice a Čachtice. Teraz vlastne ideme sa len najesť, lebo sme dosť unavení sa nám vybrať a ideme naspäť domov. Dneska sme na Čachtickom hrade. Ešte som nebola. Krásna zrúcanina. Je to tu pekné, troška štreka na šlapanie. Môžete zobrať taký vláčik dole zo spodu, aby vás vyviezol čo najvyššie, vlastne ešte ďalej, ako môžete parkovať. Ale pozor, ak sem pôjdete, uistite sa, že nemusíte ísť na záchod, pretože záchody pod ľudskú dôstojnosť. Jediné kadibudky, tri, čo tu majú pri vstupe pri prvej bráne, sú také s prepačením hnusné, že mňa natiahlo doslova a ešte stále mám taký reflex nejaký naťahovací, čo sa nedá použiť. Tie ľudské výkaly nashromaždené, zohriaté a povyparované a neviem, čo všetko možné, že to je proste pod ľudskú dôstojnosť. Ak je toto priestor, ktorý účtuje za vstupenky, musíte poskytovať aj slušné záchody. Ja chápem, že toto sme kdesi na útese na vysokej skale, ale proste tie kadibudky treba vyprázdňovať, treba to čistiť pravidelne, treba to proste sa o to starať. A takisto treba myslieť na ženy, čo majú napríklad menzes a také tie veci, že žena si sa potrebuje proste si sadnúť a postarať sa a na to sa vôbec nedá ani sadnúť a je to proste hnusné. Potom sa čudujeme, že toľko je bordelu v prírode a neviem čo všetkého možného. Preto stále chlapi sýkajú popri cestách, diaľniciach. To je úplne takisto odporné. To vždycky budem vraviť dokola, až kým chlapi neprestanú sýkať popri diaľniciach. A preto si myslím, že ak chceme byť na nejakej vyššej úrovni Slovensko, nezačína to politikou, ale začína to nami. Začína to nami, ako my sa správame, ako my sa staráme a ako vôbec stojíme o to, aby sme žili na lepšej úrovni. Máme čo robiť. No a tu máme tú železnú pannu, čo bola táto taká ako truhla, v ktorej Bátorička zabíjala svoje obete. Nemusím vám vravieť, tú povesť určite ju poznáte. Tu sú tie klince zvnútra. A čo je zaujímavé, že tie klince boli tak rozmiestnené vo vnútri, aby priamo nezasiahli orgány, tak aby vlastne ten človek trpel dlhšie. Aj keď to je podľa mňa diskutabilné, pretože každý má inú výšku a možno treba z niekoho to zasiahne tam, niekoho inám. Ale v podstate myšlienka toho bola, aby vlastne ten človek tam trpel čo najdlhšie. Takže Norimberská panna, alebo po anglicky Iron Maiden. Toto je ten kúpel, v ktorom sa Bátorička kúpala. Vidíte, tu sú ešte jej handry. Ale tu sa vlastne potom dala tá všetká krv a kúpala sa v nej, aby bola mladá a krásna.
Hledáme kofolu. Sonička. Jeden z mojich nejoblíbenějších lidí na světě. Moje. Donu. Pamätám si, keď jsem tu před několikými rokmi fotila. Myslím, že to bylo 2019, se mi zdá. Sonička mi to vybavila. Tak jsem přesně tak si natáčela videa a fotila. Ještě extra vzpomínku, protože myslím, že je veľa ľuďom sa to podarí. Moc som rada, že sa mi tu podarilo vrátiť, pretože jak som tu spala, tak skoro nemám žiadne fotky z tejto izby. Tak teraz si to aspoň natočím. To je kúpelka, to ja viem, tá je moderná. Tu sme riešili šperky z Linduš, keď tu bola. No je to vyrúči tretí rok ako expozícia, takže on sa to vlastne prenajímalo stále pre nejakých významných hostí. Tak... No ja nie som významná, ale hej, mala som známych, no, no. Pustila ma slečna, nech si nadbehnem, nech nemám ľudí v zábere. Tu sa rada vraciam. A vlastne mne to Sonička vtedy vybavila s Robom, že ja som tu mohla prespať s Dežom, pretože my sme tu mali to fotenie. Takže sme mali prístup k tomuto celému apartmánu. Takže teraz slečna povedala, že už ten apartmán sa nedá prenajať, že to bol iba určitý čas a za nejaké posledné 3 roky už je to len ako expozícia a keby aj prišiel niekto prominentný, tak už proste tam nepovolia nikomu byť. Tak som mala veľké šťastie, že som bola v správnom čase na správnom mieste, pretože vidíte, preto rada žijem život na plné obrátky a v tom momente a snažím sa všetko robiť, aj keď je toho niekedy veľa, ale nechcem si dať uísť šancám uísť, pretože niekedy tie šance veľakrát už sa nevrátia. A to je presne ten príklad, keby som vtedy neskočila na tú príležitosť, že tu môžem fotiť a spať, tak už by som možno v živote tú šancu nemala. Hlavne teda to spanie už tu nie je možné. Maličkosť, ale to sa aplikuje proste vo všetkom živote. A preto je dobré si takto praktizovať také myslenie úplne vo všetkom, v malých veciach, veľkých veciach, vo veciach, čo sa zdajú byť úplnou blbosťou alebo zbytočnosťou pre niektorých, ako napríklad fotenie. Tak, ale dobre je si žiť v tom štýle životnom, pretože to potom aplikujete úplne vo všetkom a veľakrát sa vám to vyplatí v dobrom. Takže ideme ďalej. Toto mi pripomína Mexiko, pamätáte sa, keď sme boli v tých cenotes.
tam krásně, čo je. To jsou ty podzemné body. A myslím si, že jsem aj povedala, že mi to připomíná Demenovskou jaskyňu alebo něco také. Tak ono mi to připomíná i tunak, Bojnický zámok. Hunyadyho sále, alebo Hunyadyho okruhu celkově, který je bez sprievodcu. Můžete si ho sami prejsť. A teraz jsem se tu na mladého, čo je vlastně pri lístkách, pýtala, kto bol vlastně presne Hunyady. A vůbec nevěděl. Hovorím, vy tu robíte a nevíte, kto je Hunyady. Takže já vám to vyhledám a išel na internet, na telefon, na Google a googlil, kto je Hunyady. Takže Bojnický zámok. Trénujte svojich ľudí. V Disneylande by sa toto nestalo. No, Amerika má Disneyland a my máme pravé hrady. Tak kto je na tom lepšie? Vyzerá, že toto jazierko tu na schvál vypustili, vysušili, pretože tu robia nejaké opravy. Pristavujú niečo, čo je super. Rada vidím, že na takéto veci peniaze sú. Mel, how did you like it? It was awesome. It's so beautiful. Samozrejme, že sa jej Bojnice páčia. Komu by sa nepáčili, že? Pozrite sa, nádhera. Dobre, ideme sa najesť. Sonička nás stretne, lebo ona musela odbehnúť kvôli malej. Tak ideme nájsť niečo, lebo Mallory umiera hladom. No a ja si idem dať tú kopolu, čo iné. Ináč, keď sme tu vtedy fotili pred 4 rokmi, Dežo doniesol drona a chcel natočiť hrad vlastne zvonku. No ale prvý vzlet drona, teraz neviem, asi myslím v tomto strome, skončil. Polámal sa celý, nemohol ho dostať dole. Nejakí lokálni ľudia tomu pomáhali to vlastne sundať dole. A pozerám, že kde je Dežo tak dlho, lebo ja som sa chystala alebo niečo. No a zistili sme, že dolietal. Pozrite sa, čo som kúpila Mallory. Ide vyskúšať náš slovenský drink, čo je veľmi populárny, som počula. A ja chcem vidieť, či to bude chutiť. Ok, Mel, go ahead, try it. Minúta pravdy. It's good. Yeah? For sure? I like it. You like it? Mm-hmm. And you like everything? I do. No, that's not true. I don't like it. I wouldn't eat the lard. Oh, to je pravda. Áno, tu nás lesby, no. Čaute, čaute. Dneska začíname s Izabelkou našou, poznáte ju? Šatičky krásne vám urobila. A samozrejme, že tu máme Mallory. A moja maličkosť. A sme v Maďarsku, prišli sme do Budapešti, konečne. Mallory sa vždycky tešila, chcela ísť do Budapešti. Ja som v Budapešti ešte nebola. Takže tu Izabelka nám ponúkla byť našim sprievodcom, tak nás ide poťahať po všelijakých miestach, tak som zvedavá, kam ideme, lebo nemáme tentokrát plán. Vôbec sme si ho nerobili tak, ako sme si ho robili s Prahou a Slovenskom. Tu na plán nemáme, je to všetko na tebe. Na tebe. To sme pri hrade pod hradom. Áno, tak sme pod hradom, lebo hovorím, to je najlepšie miesto začať aj tak. Na tom sa všetci zhodneme. No a sedíme tu v talianskej reštike, ako sa to volá? Riso? Rizo. Mm-hmm. Ja si dávam nealkoholické pivo, pretože šoférujem a rada skúšam takéto všelijaké nápoje, kade taje. Mallory má jej obľúbený pomarančový džus, pretože sa nevie dopiť pomarančového džusu v Čechách, na Slovensku alebo aj tu v Maďarsku tým pádom, pretože tunak sa fakt robí čerstvý, žmýkaný pomarančový džus, nejako v Amerike. Tam ho vyžmykajú, potom ho odfarbia chlórom nejakým, zasa zafarbia oranžovým farbivom, aby to vyzeralo jednotlivo vždycky. A to je veľká škoda. Nie všade samozrejme, hovorím o tých veľkých firmách, čo vlastne kúpite džus v supermarketoch. Ale preto jej tu chutí džus, má kávu a
A ty máš tiež pomarančový džus, však? Samozrejme sme sa sem dostali troška neskôr, lebo trafik bol a vyšli sme neskôr, ale sme tu a tešíme sa, čo uvidíme. No teraz som sa dozvedela, čo je úplne úžasné, lebo Izabelka, ja ju idem volať Bela, takže Bela, keď poviem, lebo to je také exotické. Takže Bela mi povedala, že normálne tu zrútia staré budovy, zbúrajú staré budovy, ktoré sú už v zlom stave a potom postavia nové, presne také isté. Neviem, či je to aj na Slovensku tak, či aj v Čechách, napíšte mi, ak viete, ale tu, že vraj to proste postavia nové, ale stále v tom predošlom vzhľade, čo je úplne úžasné. A to sa mi páči, že sa Maďarsko neponáhla tak do budúcnosti, pretože podľa mňa Amerika sa až moc ponáhla do tej budúcnosti a mne sa to nepáči, ja v takej spoločnosti žiť nechcem. Takže super, to som rada, že takéto niečo existuje. Idem to chytro povedať Mallory. Zlatom vykladáme na proste štefánska, neviem, proste taká izba, ako, no. Zaujímavé, ja som sa tam nestihla ešte dostať, lebo tam kopec iba minulý rok, či kedy to otvorili. Ja si veľmi rada kupujem veci v iných krajinách a potom vždycky ten dom mám taký medzinárodný, sa dá povedať, aj keď povedzme je to v jednom štýle urobené, ale je, má elementy medzinárodné, alebo teda tie veci, čo kúpim. A teraz som si kúpila, to vám potom ukážem, vlastne tie šnúry na uťahovanie závesov, tie také ozdobné. Kúpila som ich v nejakom tu antikvariáte. Ja ich väčšinou kupujem z Číny, pretože keby som ich chcela napríklad z Francúzska alebo Talianska, tak sa nedoplatím, to sú stovky dolárov, ale toto bolo ešte za celkom dobrú cenu. A zjednala som, jedno bolo za 100 a pomaly som zjednávala na 2. Keď mi dala cenu za 2, tak som zjednala na 4, takže mi musela dať ešte väčšiu zľavu. Tak som kúpila 4 tie úchytky, ktoré sú že vraj talianské, za 250 eur, čo je o mnoho lepšie a je to vlastne podobné tým cenám z Číny, pretože 100 za 1 je dosť a treba vždycky zjednávať, nebojte sa. Ale ukážem vám ich za chvíľu a kúpila som si takisto maďarské varešky, kdežovi som kúpila čipéš, papriku, údenú papriku a také tie veci. Teraz ideme do labyrintu, pretože Mallory chce ísť do labyrintu, tak to ideme tu nájsť. Aha, tu je niečo nové. Ale, lebo to je Taliansko, nie? Hej. No teraz neviem, či to poznáte, že vraj keď máte červeno-bielý kockovaný obrus takto, takže je to záruka kvalitného jedla. No, neviem. Idem sa na to zamerať a uvidíme. To ja mám rada také malé shoppingy. Také autentické. Že čo? Že Drakulom nejaký... Áno, áno. Oni ho tam držali, toho Drakulu, že vraj. Takže ja tam nejdem. Bella sa nám bojí tu ísť, ale Mallory tá je za mnou. S nami nešla, pretože tá nemá rada takéto spooky miesta, temné. Mne to nevadí, ja som taká neutrálna, tiež to nevyhľadávam, ale však ja som tu kvôli Mallory a Mallory táto miluje, no. Takže myslím si, že Mallory bude mať veľmi krásne spomienky na Európu, Českú republiku, Slovensko, Maďarsko a ešte ide aj do toho Rumunska.
Tento labyrint, čo je tu na Maďarsku, je zaujímavý, pretože to je fakt labyrint, nemáte mať telefón, je to všetko, nie že všetko, väčšina v tme. A dosť samotáte, my ani nevieme vlastne kam ísť, pretože tu nie sú žiadne samozrejme šípky ani nič, že vás tu vyvedie, tak musíte sa nejako vymotať. Katakomby boli úplne super, nevedela som čo očakávať, myslela som si, že to je nejaký iný labyrint, ale boli to v podstate podzemné katakomby pod hradom. Nolori si to užila, kamaráda také strašidelné. A Bella s nami nešla, pretože tá to nemá rada. Takže teraz sme v najstaršej cukrárni v Maďarsku alebo v Budapešti, teraz neviem kde, ale je to 200 rokov stará cukráreň, ktorá nikdy že vraj neprestala fungovať, vlastne vždy bola otvorená. Je to také, že robia ti tu potom kúzla, totiž na dlho, tak na hodiny. No, on má... ponáraním do vody, myslím, že to jeho on vymyslel. Aha, to je jeho nápad. You don't have to. It's like a magic show. These games take like, there's one in 30 minutes, but it takes like 50 minutes. Yeah. We don't have, I think, the time to do it. It's cool though. Yeah. Houdini má aj dom v LA a dokonca sa v ňom dá aj natáčať, aj fotiť. Je to dosť drahé, ale je tam v Beverly Hills a tam by sme sa tiež mohli ísť pozrieť. Dá sa prejsť? Ideme sa najesť. Večera. Sme teraz na druhej časti. V Pešti sme. Chceli sme ísť do nejakej reštiky tu na lodi. Pretože viete, že ja mám rada lode. Len dúfam, že budú mať niečo pre mňa najesť. Takže toto je výhľad z druhej strany. Neviem, či to dobre vidíte. Počkajte, skúsim sa ostriť. No, nejde to. Ale takto vidíte vlastne Buda zo strany Pešť. A máme krásny západ slnka. Normálne majú aj tofu. Wow, to je moje prvé vegánske jedlo tu na Maďarsku. Takže pecka, dobrá voľba. Ja mám tofu teriyaki, alebo teriyaki tofu. Musím povedať, že som chcela najprv asi, že si dám k tomu rýžu, lebo ja mám rada karbohydráty k proteínu, ale rýžu som videla, že na menu nemajú, tak som ani ich neotravovala. Tak som si povedala, že to vyskúšam presne tak, ako je. A musím povedať, že to je úplne, úplne úžasné. Taká mňamka, ja neviem, jak to majú dochutené, perfektne osmažené. Paradajky, pozrite sa, to tie sú skoro až také bordové, neviem, či to vidíte. Ale úplne super. Tu máme Lori. Šalát, myslím, že s kozím syrom. Tu máme vegánsky karpio. Ale taký úžasný. On je fakt taký smoky, nejaký, neviem, na kryl alebo jak urobený, ale nič tomu nechýba, úplne dokonalá chuť. Tak
Výborný. A je meký, či je taky tvrdší? Meký. Meký. Oh, milujem. Mel, how is yours? Very good. Yeah, enjoying it? Mm-hmm. What is your soup? It's a sweet potato. Sweet potato, takže batata, či jak se to volá u nás? Taká polievka, no. Velmi luxusné, velmi výborné, všetko zatiaľ úplně super.